so zebrami. Toto je taký starý detský vtip a napriek tomu, že detský je slušný, ale to sme sa rozprávali, že ako chytiť zebru. No, že ju preženieš pomedzi gumovníky, tie pruhy sa jej vygumujú a potom ju už chytíš ako obyčajného koňa. No. A Viktor Kubal kedysi mal taký vtip, že prečo sa ten prechodcov volá zebra, lebo že keď si tam necháte stať auto, tak vám ho môžu zebrať.